jeho bezstarostný život. Baví sa? Nevidíš, že nám tu spolu dobre? Narušil jeden drobný problém. Nespoznal si ma, čo? Ale áno, áno, Kristín! Cool, že si tu. Aj s tvojim dieťaťom je fakt chutná. A je tvoja. Ty poznáš tú ženu? Na matkovo sme spolu spali, ale nie dosť, aby mi tu nechala svoju dceru. Nikdy nebudem dobrá mama. No čo skoro zistí? Stojím! Že aj výchova malého dievčaťa môže byť veľká zábava. Gloria sústavne vynecháva vyučovanie. Sústavne? Včera sa nám pokazil budík, to áno. Minulý týždeň neprišla vôbec. Vážne? Dokonca ani v pondelok? Nie. Nenechajte si ujsť rodinnú komédiu. Ocko, mama dnes príde za mnou. Už ťa nikdy neopustím. Sľubujem. Aj dvaja sú rodina. Už teraz na Vojo a v nedeľu o 20:30 na Doma.